veľmi dobre kombinuje a hrá dobre v útočnom pásme, takže sme sa na to pripravili a ja dneska musím mojich chlapcov pochváliť za jeden disciplinovaný bojovný výkon a je mi ľúto, že sme prehrali takýmto nešťastným gólom, keď sme mali zraneného hráča v predĺžení a super to dokázal využiť. Bohužiaľ, bod z Nitry nie je zlý, ale myslím si, že sme mohli uhrať. Tak ja si myslím, že celý zápas sme boli aktívnejší, vytvorili sme si zase strašne veľa streleckých príležitostí, to premienenie nebolo také, ako sme si predstavovali. Nakoniec sa nám to podarilo v tom predĺžení prikloniť na našu stranu, ale myslím si, že dneska sme ten bod stratili, pretože mali sme miestami veľkú prevahu, veľmi veľa šancí a taký je hokej, no. Snáď sa to zlepší, snáď začneme voziť aj nejaké body zvonku, aby sme sa posunuli v tabulke trošku vyššie. Prvý gól bol taký, proste jednoducho, bolo to od modrej čiary. Potom to bolo v podstate z jeho strany ako v poriadku, nedostal gól. Ten druhý gól hovorí, dostal od praváka z pravej strany, ale nemyslím si, že to rozhodlo, že tie dva góly, ktoré dostal, rozhodlo tie góly, ktoré sme my nedali z tých vyložených šancí.